sicer bolj najskrpem na zapras? Tak viedli sme, dvakrát sme viedli, vlastne Poprad to doťahoval, spravili sme na konci chybu, dostali sme na 3-3 a v predlžení sa to bolo šlabank a dostali sme. Jeden bod málo, alebo jedna spravička? No tak dobrý je bod, ale chceli sme dneska minimálne dva. Hrali sme dobre. Vlastne dostával Kristýn niečo vyše 10 zápasov do konca sezóny a tá strata na Nové Zámky, teda 6 bodov. Ako to vnímaš, to ešte reálne možno dotiahnuť sa na to? Tak chceme to dotiahnuť, 6 bodov nie je ešte taký veľký rozdiel, to sú dva vyhraté zápasy a máme ešte 10 zápasov, takže neviem povedať, že to sú. Je stále 2 góly vlastne, to teda ešte v rámci do sezóny si prekonal v tomto jednom zápase. No, tak nedarilo sa, keď som to čo robil. Ja si ja snažil potom viac strieľať, myslím viac zakončovať. No asi som sa dobre vyspal. Tak my sme samozrejme po poslednom zápase v Poprade sme upozorňovali hráčov na prvú tretinu, pretože v domácom prostredí Poprad na nás vyletel, my sme chceli tomu zabrániť, aj keď musím povedať, že v prvej tretine nás Poprad prestrieľal a tak ako kolega zhodnotil, mali tam aj gólové príležitosti. Poprad išiel do vedenia, my sme v druhej tretine, my sme to potom zrovnali, dvakrát sme viedli, 2-1, 3-2, nedokázali sme udržať tento náskok do konca, opäť také staré chyby, chyby v obranom pásme, nedali sme to vonku, dostali sme na 3-3, boli tam aj presilovky nejaké ešte zo strany Popradu, tam zniela žrtka na našej bráne, my sme sa k nejakému zakončeniu počas presilovky tam už nedostali, ale nás trošku môže mrzieť tá chyba v obranom pásme, hlavne pred koncom zápasu. Možno by súper sa dostal trošku viac do takej psychickej nevýhody, keby sme ťahali smerom ku koncu zápasu, ale na druhej strane, tak ako aj s tým jedným bodom, proste určite bod s Popradom je pre nás zácny, ale bohužiaľ my potrebujeme získavať body viac a chceme pomýšľať ešte na nejaké tie body a nejaký ten postup o jedno miesto. Poprad je veľmi silný súper a my sa v zápasoch trápime s tým, že dohrávame to na dve petorky, proste nepridajú sa ďalší k takému bojovnému výkonu, takže mrzí nás to samozrejme, lebo v predĺžení to bol taký rýchly gól, tam sme neustražili hráčov pred bránou a dostali sme gól, takže berieme len bod, škoda, ale Poprad, myslím, z našej strany bola húževnatosť, ale jasné, že Poprad je silné mužstvo, je kvalitné mužstvo a ukázal nám aj v hre pekné akcie a myslím si, že to bol aj pre divákov taký atraktívny zápas, kde sa hralo hore, dole. Takže hovorím, škoda toho, že sme nezískali 3 body, ale aj za ten bod sme si zaslúžili za tento výkon minimálne. Ďakujeme teda asi.